centre Žiliny už cítiť sviatočnú atmosféru. Medovinu, varené víno, vianočný punč či rôzne cukrovinky prišli ochutnať prví návštevníci vianočných trhov. Väčšinou chodíme vyskúšať fantastický punč, ponovom sme objavili malinový, ktorý je fantastický. A chodíme si tu užiť takú vianočnú atmosféru, popočúvať koledy. Je to tradícia z mojho detstva, si pamätám na to, no. A práve sa dívam, tie trdelníky si budú predávať. Viete čo, to patrí k tomu. Punč je dobrý. Na vianočné trhy chodíme tak príležitostne, lebo bývame v meste a je to príjemne. Pochutiť si na dobrej klobáske či cigánskej pečienke môžete v niektorých z 11 stánkov s občerstvením. Nechýbajú ani ľudovo-umelecké výrobky, alebo aj sviečky, výrobky z textilu a keramiky. V tomto roku sme kúpili 10 nových stánkov pre možnosť využitia občerstvenia. To znamená, že tie stánky sú širšie, ako boli pôvodné, teda v tom minulom roku. Deti aj dospelých určite poteší klzisko, ktoré už sprístupnili na Mariánskom námestí. Najmenší sa môžu bezplatne korčulovať na úplne novej umelej ľadovej ploche, takže bolo by dobré, aby takúto formu voľnej zábavy alebo respektíve športovej zábavy využili priamo v srdci, v centre mesta. Návštevníkov trhov však čaká ešte ďalší príjemný program. Do centra mesta v piatok zavíta Mikuláš s čertom a anielom. O 17. hodine Mikuláš rozsvietí vianočný stromček a čas Vianoc v Žiline vlastne tým rozsvietením stromčeka už naplno začne. Stánky s ľudovo umeleckými výrobkami sú otvorené do 23. decembra, avšak občerstvenie na Mariánskom aj na Hlinkovom námestí si môžete vychutnať až do 2. januára.